Ale aj s tým prechodom modrej čiary to bolo v prípade tohto nemeckého útoku veľmi tesné. Teraz Švédi dvaja na nikoho. Ale toto napokon bude gól. 4-0. Teší sa Markus Nordmark. Nemci prepadli v útoku. Zle striedali a Nordmark ich trestá. Parádna prihrávka z vlastného obranného pásma. Už to vyzeralo, že predviedol Bole skvelý zákrok. No treba povedať, že tie americké presilovky vyzerajú určite nebezpečnejšie ako tie švédske na tomto turnaji. Čísla hovoria za všetko, ale Švédi to chcú zlomiť. Nordmark má dobrú pozíciu a dáva gól! 18 sekúnd pred koncom presilovky Švédi zvyšujú na 1-2. Markus Nordmark. Švédi vyhrali vhadzovanie. Gustafsson. Nordmark. Opäť Gustafsson a je to gól! Švédi vyrovnávajú na 3-3. Tretí švédsky gól dnes a tretí presilovkový. Malte Gustafsson prepálil všetko, čo mu stálo v ceste a máme vyrovnané. Mal veľa priestoru, pred ním sa síce vrhal ešte jeden hráč, ale dokázal ho prepáliť. Mal by tiež Kde hrá za výber do 20 rokov. Švédi majú na tomto turnaji hráčov iba z najvyššej švédskej súťaže, respektíve iba z domácej liahne. Samozrejme s tou najvyššou ešte skúsenosti nemajú, ale mám na mysli tú juniorskú súťaž, ktorá je ale vo Švédsku extrémne kvalitná. Teraz Švédi budú mať priestor. Gustafsson páli a inkasujeme. Tak prvá švédska vážnejšia príležitosť. Puk sa dostal na okejku Malteho Gustafssona, ktorý prekonáva Samuela Hrenáka. Švédsko-Slovensko 1-0. Sme spomínali už v predošlom vstupe, že potrebujeme viacej preúsťovať stredy ihriska a tým pádom, pokiaľ budeme mať správne hráčov postavený, môžeme lepšie vystúpať proti takýmto strelám. Videli sme, že sme mali prakticky 4 hráčov na periférii popri mantineli, kde to nie je až také nebezpečné pre toho osu. Ešte Zirát, Nordmark, Bartoldsson. Švédi si menia miesta na presilovke a toto je 7. gól. To bola aj od našej hokejky po strieľanej prihrávke, o ktorú sa postaral Markus Nordmark. Druhý gól aj pre ňo. Nešťastný zarazený puk chcel zabraniť prihrávke na vzdialenú žrtku, bohužiaľ to skončilo na našej bráne, ale vidíme ten rozdiel v presilových hrách švédskeho tímu a už štvrtá využitá švédska. A nášho tímu, áno, proste to herné myslenie a inteligencia, ktorá je vo švédskom tíme, tak to robí. Boli v útočnom pásme. Absolútne plná dôvera pre švédskeho centra. A Max Isaksson svojho supera pretlačil. Je to aj palebná pozícia, vyrovnávajúci gól! 5-5. Trafil sa Markus Nordmark. Dve a pol minúty pred koncom tretej tretiny Švédsko odvolalo brankára, ale stačilo, aby bol odvolaný len pár sekúnd. Nordmark ukazuje, akým dôležitým hráčom je pre svoj tím počas celého tohto turnaja a celkovo môžeme povedať, že Tedenby
Gustafsson i mål! Det är 3-0 för HV71. Pucken ändrar riktning framför mål. Frågan är vem som var sist på den. Är det Justin Close som ökar på för gästerna? Fem minuter in på den andra perioden. Flytta. Vissa bekymmer på vägen, men får ner den där djupt ändå. HV kan sätta upp sitt powerplay. Wood genom spelet för Fransson som trycker till och hittar nät. Gustafsson för Riley Woods. Riley Woods, och där kommer reduceringen. HV får hål på Skellefteå i numerärt överläge. Det är Riley Woods skott. Och då diskuterar de vem var som var på den där pucken. Det verkar möjligtvis att Linus Lindström är på den där pucken där inne framför mål.